čo sa deje? Lukáš ma opustil. Čo? Povedala som mu, že bude mať chore dieťa. A on odišiel, mami. Cerka, teraz čo budeš robiť? Ja neviem, mamička. Proste moje dieťa! Cerka, neplač! Bude zle! Mami, ja sa bojím! Neboj sa, cerka, ja budem s tebou! Mami, neplač moja. Neplač. Čo sa deje, mami? Stretla som starostu a on mi povedal, že ti zoberiu malú Máriu. Čo? Že malá Mária príde sociálka. To nikdy nedovolí! Dobrý deň. Kde máte malú Máriu? Mami, a vy ste kto? Ja som zo sociálky. Dceru vám nikdy v živote nedám. Pozrite, jak žijete. Vaša dcera ešte je chora. Ona nemôže tak žiť, jak vy. Ale ja sa o ňu postaram. Bro, už ľal, zákony to nedovolia. Mami! Vnúčku vám nikdy nedám. Jak bude mať 18 rokov, vrátime ju vám. To nikdy! Ja zavolám policiu, kde mi nedáte dceru. Maria! Čerka, poď sem, neplač! Veľmi strašne ľúto, ale musím ju brať. Môžem sa s tou rozlúčiť? Môžem. Núčka moja, neohážená. Už musím ju zobrať.